Vieš o tom, že nie každá nálepka je vhodná pre tvoje dieťa? Pri výbere nálepky nie je dôležité iba to, koľko má tvoje dieťa rokov, prípadne aká je jeho obľúbená postavička či zvieratko, ale aj to, čo v danom období práve potrebuje rozvíjať. Ak máš doma malé bábätko, tak určite chod do jednoduchých, málo farebných tvarov, ako sú napríklad hviezdičky, guličky alebo srdiečka. Maličké bábätká ešte nevidia úplne ostro a tak im tieto veľké tvary a kontrasty pomáhajú sústrediť pozornosť. Medzi 2 a 4 rokmi deti začínajú rozprávať, hrať sa a vytvárať si príbehy. Na podporu tohto im môžeš do izbičky nalepiť jednoduché zvieratka, najlepšie v kreslenom štýle, ktoré sú im veľmi blízke. A detské metre na sledovanie ich rastu, tie úplne milujú. Veď každé dieťa chce vidieť, koľko zase vyrástne. Pre staršie deti okolo 5 až 7 rokov už vyberaj nálepky podľa ich záujmu. Podporíš tak viac záujem o túto tému. Napríklad vesmír, baletky, dopravné prostriedky, jednorožce alebo dinosaury. Alebo napríklad aj nápisy. Tie sú veľmi nápomocné, keď sa dieťa učí čítať. A ak chceš niečo extra osobné, vyrobíme ti nálepku na mieru. Napríklad s menom, obľúbeným motívom alebo nápisom. Stačí, keď nám napíšeš. Ak si nevieš vybrať, pokojne mi napíš. Poradím ti podľa veku, farby steny alebo štýlu detskej izby. Lebo nálepky nie sú len pekná výzdoba izby. Sú to maličkí pomocníci, ktorí podporujú fantáziu, reč aj vnímanie sveta okolo. A robia izbu kúzelnou.